Cioè, ce lo vediamo almeno in Star Wars 2. Dennis Stevie. No, Dennis, ma non è Stevie. Tace, gli è No, scatto pure... Gli è scatto sono pure... Dennis Stevie, al mio canale sto parlando Dennis Muller, va malo. To je oka. A dneska tu budeme robiť tipy ľudí pri vstávaní. Môžeme ísť na to. Ukážkové vstávanie. Na dedinský tátko. Tati, tati, pozri, čo sme sa naučili, tati, tati, pozri, čo sme sa naučili, tati, pozri, čo pivko. Keus, tú šiasku chcem robiť sám. Suchár. Vodu. Vodku? Je vodu. Vodku? Vodu. Dobre, musím hneď kúpiť tú vodku. A P, čo je 7 tanečník? Jau. Akože netrvalo im dlho, ale bolo fajn. A nás tá hudba do vesmíru vyniesla. Už vtedy mi dochádzalo, že vyniesa ten čas toho sna, ktorý vydrel sa. Lietame v tých časoch po vesmíre, aj keď ti nejdu spať, my nespíme. Žijeme, jak keby ďalší deň nepríde. Stačí na to jedna zrádený príbeh. Hej, ho, nemám slov. Rozlúčka. Tak, a toto bolo konec videjka. Dúfam, že sa...